Priatelia, vitajte pri ďalšom pohľade na slovenské politické dianie, kde sa nuda jednoducho nekoná. Začneme tam, kde sa začína väčšina politických divadiel, na tlačovke. Tento raz sa Smer rozhodol, že najlepšou obranou je útok, a to doslova. Namiesto toho, aby sa strana venovala reálnym problémom občanov, venovala drahocenný čas sťažovaniu sa na humor. Áno, správne čítate. Strana, ktorá sama nie je práve vzorom kultivovaného vyjadrovania, sa rozhorčila nad vtipmi. Irónia situácie by sa dala krájať. Pritom treba povedať jednu vec nahlas. Násilie nikdy nie je riešením, bez ohľadu na to, kto je jeho obeťou. Zároveň je však zarážajúce, že tí, čo sa sťažujú na nevhodný humor, sami dlhodobo operujú s jazykom, ktorý sotva možno nazvať diplomatickým. Prejdeme do Národnej rady, kde sa udialo niečo historicky závažné. Poslankyňa mala na stole papiere. Papiere, priatelia. Nie zbrane hromadného ničenia. Nie nebezpečné chemikálie. Papiere. A za tento mimoriadne závažný priestupok bola vyhodená zo sály. Ak by niekto napísal takýto scenár pre satirický seriál, producenti by ho odmietli ako príliš nepravdepodobný. Skutočnosť však predbehla fikciu. Tibor Gašpar medzitým zažil, podľa jeho stranického kolegu, takmer tragédiu. Opoziční poslanci k nemu boli hrubí, hovorili mu nepríjemné veci. V skutočnosti teda robili presne to, na čo majú v parlamente právo. Kontrolovali a kritizovali. Demokracia funguje presne takto, aj keď to niekedy bolí. Veľkou témou týždňa zostáva voľba poštou zo zahraničia. Vláda sa rozhodla túto možnosť obmedziť. Oficiálne zdôvodnenie znie rovnosť, priamosť a tajnosť volieb. Neoficiálne zdôvodnenie si každý domyslí sám, najmä keď sám minister prizná, že hlasovanie zo zahraničia je výhodné pre opozíciu. Keď sa politická motivácia prizná takto otvorene, komentár je vlastne zbytočný. Stačí počúvať. Ľudia žijúci v zahraničí budú musieť v niektorých prípadoch cestovať mnoho hodín, aby mohli odovzdať svoj hlas. To nie je ochrana demokracie, to je jej systematické podkopávanie. Koalícia medzitým zažíva turbulentné časy aj vo vnútri. Zákon ministra Takáča neprešiel ani prvým čítaním, a to vďaka zdržaniu sa hlasovania zo strany vlastných koaličných partnerov. Náhoda? Ťažko uveriť. Práve sa totiž hlasovalo o 90-miliardovej pôžičke Ukrajine a SNS bola z výsledku nespokojná. Politika odplaty je stará ako politika sama, no málo kedy je takto priehľadná. Minister Takáč medzitým dostával otázky o garantovaní európskych fondov a jeho odpovede sa líšili za každým, keď mu bola položená tá istá otázka. 2-krát, 4-krát, 7-krát, čísla rástli, istota ministra klesala. Európska komisia má k poľnohospodárskej platobnej agentúre vážne výhrady, no minister nevidí dôvod na obavy. Uvidíme, čo povie Brusel. Na záver aspoň trochu odľahčenia. Andrej Danko je hrdý a vieme na čo. Na zákon o označovaní potravín obsahujúcich hmyz. Slovensko môže spať pokojne. Nikto nebude nevedomky konzumovať hmyz. Skutočné problémy, ako sú zdravotníctvo, školstvo či inflácia, môžu počkať. Označovanie hmyzu má prednosť. Slovenská politika je nevyčerpateľným zdrojom zábavy aj frustrácie zároveň. Tá tenká hranica medzi satírou a realitou sa každým týždňom stenčuje. A my sledujeme ďalej, lebo čo iné nám zostáva. Do týždňa, priatelia, bude veselo.